Ide miesto vázu? Počkaj, ideme. Tu dajte trubky. Daj trubku, daj. No. Aj do druhé môžem? Ale pozor, či dobre máš, dobre spody majú. Nastav, že oni vydajú, lebo je to... Dobre. Čo som sa, jak budeme rozoberať? Zatrčme sa dole? Čo takto, jak sme, nie? Podušky, Janko. A či to chceš ešte dole brehu? Tak, jak sme, však čo budeme. Tak ale poťahni dozadu. Vy možno potlač. No. Ešte. Dobre. Dobre, postav sa tam nakoniec. Pejte, postav sa. Veď nejaká postavte vyvedú táto dvíhať. Aj, Miro, vyrastal oči, prosím. Mirko. Škoblu zober tam a... Čo, škobla mu nepomôže. A špič, škoblu. Ale že tam má, Miro. Špič, škoblu. Daj. Daj, aha. No, ja si myslím, že môj nie tam. A ja... No, a ideme. Ideme hore. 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 Ty držte. Teď stáhneme nohy. No, dobre, dosť. Pozri, kde si to dal, Ivan? Čo? Za jednu flachu si to dal. Dáme to dole. Toto. To aj toto. Nezané, že som to dal. Dáme dole. Tak boli. Dajme dole. Ináč nie. Dávaj.